Takto mi narobil vietor v noci do rána. Predvčerom sme to všetko ukladali. Každý jeden balík nám prešiel rukami. Môžeme to robiť znovu. Aspoň mi to neuletelo niekde inde ďalej, ale aj tak máme znovu čo robiť. Komplet. Všetko je rozhádzané. Niektoré svoje susedom. No, je ich dosť. Ach, bože.